Tak máme 7 hodín a ja tu vítam každého, kto cítil volanie zotrvať v týchto energiách spoločne na Zoom kole. Možno sa ešte niektorí časom pridajú. A máme 7. septembra 2025 a dnes je teda aj spln, aj čo sa týka zatmenia mesiaca, dva takéto veľmi veľké úkazy na oblohe a cítila som, že niektorí citlivejší ľudia môžu na to reagovať náročnejším spracovaním emócií a preto tento priestor držím otvorený pre kohokoľvek, a kto to potrebuje. Zároveň tento priestor je prepojením na náš ženský kruh, na skupinu, kde spoločne tvoríme, kde sa inšpirujeme, kde aj ja zdieľam veci, ktoré si naštudujem online a ktoré nejakým spôsobom so mnou súznejú a otvárajú mi ďalej novú cestu, nové inšpirácie. A takto vlastne vzniká tá inovácia, ktorú chceme vidieť vo svete a na novej zemi. A zároveň spôsob, ktorým ja tvorím tú novú realitu, pretože vlastne všetci sme si tvorcami tej vlastnej reality a vlastného života, je, že zdieľam si do skupiny rôzne veci ohľadom workshopov, ktorým sa venujem, seminárov alebo tvorcov, ktorí ma nejakým spôsobom zaujali. Táto energia sa v našej skupine postupne skladá násobí a týmto spôsobom medzi tým všetkým vzniká to niečo nové. Či už sa otvorí nejaký nový workshop, ktorý si tam potom nazdielam, alebo mňa inšpiruje niektorá tvorkyňa alebo tvorca do nejakého ďalšieho YouTube videa, ktorý sa postujem na svoj YouTube kanál, kde tiež vzniká takto nová realita. A ja by som vlastne do tohto stretnutia chcela priniesť zámer, ktorý tam už je vlastne napísaný, čo sa týka toho zámeru celého tohto stretnutia z pitím ceremoniálneho kaká. A to je otvorenie tej novej cesty a privolanie toho plameňa duše alebo toho našeho nadšenia, partnera duše, ktorý je vlastne odrazom nás samotných do toho tvorenia spoločného života. A tu nám vlastne sa otvára tá téma, ktorou je vlastne celý tento ženský kruh. Ako vlastne máme začať tvoriť pre seba. Ako máme postaviť seba na to prvé miesto a nie na to miesto to naše okolie alebo ľudí, ktorí nejakým spôsobom nám prichádzajú do života a snažia sa presvedčiť nás, že máme tvoriť tie ich sny a zabudnúť na tie naše. A tá nová realita je vlastne ten náš sen. A začína v našom srdci. A všetko toto znie veľmi poeticky, samozrejme, a mohli by sme o tom napísať nejakú knihu, alebo možno natočiť film. Ale v našom srdci znamená, že nech žijeme v tom živote teraz čokoľvek, kdekoľvek, akokoľvek a s kýmkoľvek. Postavíme seba na prvé miesto a začneme robiť to, čo nás baví. A keď nevieme to posúdiť, čo nás baví a čo nás nejakým spôsobom naplňuje, tak skúšame rôzne veci, ktoré nás nejakým spôsobom oslovia tu a teraz. A nejakým spôsobom tu a teraz vlastne aj tá inšpirácia v tom našom ženskom kruhu
kde si môžete vybrať z veľkej palety rôznych kurzov, zdieľaní, videí, ľudí, ktorí tvoria srdcom a ktorí to, čo tvoria, nejakým spôsobom teší, baví a naplňuje. A možno sa v tom niečom skutočne aj vy nájdete a natkne vás to natoľko, že pochopíte, že to je to vaše poslanie, ktoré môže sa časom aj meniť, ale to poslanie tu a teraz v tom tvorení toho niečoho nového. A keď my vlastne nastúpime na tú cestu nášho srdca, tak si uvedomujeme jednu vec, že z toho srdca si tvoríme tú novú realitu. A na tej ceste toho nášho srdca, kde skutočne tvoríme to, čo nás naplňa, teší a baví. S radosťou a ľahkosťou stretávame ľudí, ktorí to majú rovnako. Ktorí sú tiež tvorcovia toho svojho vlastného života, ale keď ich stretávame, alebo počúvame, alebo nejakým spôsobom sa spojujeme s tým ich tvorením, tak nám to otvára srdce. Teraz možno si kladiete otázku, čo je to otvárať to srdce. A aký to je asi pocit v tom tele, by som to najlepšie popísala. A to znamená, že cítite okolo srdca také teplo. Naplňujúce teplo, ktoré vám vnáša radosť do života. A to takým spôsobom, že sa pousmejete nad tým, čo tu teraz tvoríte. Pousmejete sa nad tým, čo vám prichádza do života. Ale ten úsmev vychádza z vás. Nie je to silené, je to len také, že ja som tak vďačná za ten život, ktorý som si vytvorila, tak vďačná za tú cestu, po ktorej kráčam a tak vďačná za tú autenticitu, ktorú týmto spôsobom prinášam sebe a môjmu okoliu. A hlavne tej autenticite je mne dobré. Nie je to autenticita, ktorá vychádza z toho, že ja sa niekomu prispôsobujem. Je to autenticita, ktorá vychádza zo mňa samotnej, kde ja cítim, že aj keby som mala všetky peniaze sveta a dostala všetky dary, tak mi to dáva zmysel. Pretože ma to naplňuje. Dokonca mi to tvorenie toho niečoho v mojom poslaní vracia energiu natoľko späť, že nie som vôbec vyčerpaná, unavená a môžem pokračovať v tom tvorení a zdieľaní kľudne aj celú noc, dokiaľ ide ten prúd energie, tej kreativity, ktorý vlastne prúdi z toho vyššieho vedomia, z toho môjho vyššieho ja, alebo môžeme to popísať aj z toho zdroja, priamo do môjho srdca a inšpiruje ma tvoriť to niečo nové. A tvoriť to niečo nové znamená, že to ešte nikde nie je. Že buď to prepájam nejaké techniky, alebo nachádzam nejakú svoju techniku, ktorá so mnou rezonuje a prináša tú zmenu a tú inováciu tomu kolektívu okolo mňa. A týmto spôsobom vlastne vzniká tá nová zem. Tá nová zem, alebo aj tá realita je len zmena energie, ktorú vyžarujem, zmena tej vibrácie, v ktorej sa nachádzam, kde vlastne to moje srdce vytvára, aj keď sa na neho pozrieme z pohľadu kvantovej fyziky, obrovské energické pole, obrovský magnet, ktorý si priťahuje do života viac toho, čo ma naplňuje, teší a baví. A
a kde ja hovorím tomu životu. Môžeme to povedať aj vesmíru, veľké áno. Takže ten vesmír nerozlišuje, či to áno hovorím niečomu, čo ma skutočne naplňuje, alebo to áno hovorím z manipulácie okolia, alebo z nejakého donútenia, alebo presvedčenia samej seba, že to je moje áno. A tak nám ten vesmír posiela oveľa viac ďalších príležitostí v tom, čomu my hovoríme áno. Takže ako som raz mala jednu klientku, ktorá hovorila áno príležitosti učiť deti v škole a zotrvať v systéme, pretože to takto robila celý život a bola na to zvyknutá, tak na to áno jej ten vesmír posielal ďalšie a ďalšie príležitosti, ako učiť v škole, až sama došla do bodu, že to proste pre ňu nie je to učenie v škole. Že na tej ceste toho poznania a toho naplnenia a naplnenia toho života a srdca skutočne pre ňu je niečo iné, pretože ju to vyčerpáva, tá energia sa jej tam nevracia, dokonca tam mala situácie, kde mala náročné konflikty s deťmi, ktoré nevedela v tom bode i hneď vyriešiť a samozrejme potom už pochopila to učenie, že pre ňu tá cesta cez systém nie je a rozhodla sa organizovať vlastné workshopy a organizovať vlastné stretnutia v prírode. Uvedomila si, že vlastne vždy si prijala byť so svojimi vlastnými deťmi, ktoré má a so svojou rodinou a tvorí to niečo vlastné a takto týmto spôsobom by sa starala o deti niekoho iného. Až vznikol ten koncept tvorenia ohňov, rôznych aktivít v prírode pre deti. Začala od seba, takže začala pre svoju rodinu, pre svoje deti a postupne sa začali dokonca aj pridávať niektorí ľudia z toho systému, ktorí s ňou nejakým spôsobom rezonovali a hľadali túto zmenu a tú autenticitu. Takže, milé ženy, hľadať tú autenticitu a byť v tej autenticite je veľkým darom, pretože vám je v nej dobré. Vy sa v nej cítite naplnené, vy sa v nej cítite spokojné, vy sa v nej cítite odpočinuté a v tom bode ste aj dokonca magnetické. Takže vlastne ďalší ľudia, ktorí hľadajú to svetlo toho niečoho nového, tej transformácie, sú k vám priťahovaní ako ten magnet a vstupujú vám do života, pretože vnútorne cítia, že vy ste tá osoba, ktorá im dokáže poskytnúť to riešenie tej ich danej situácie a nejakým spôsobom s nimi súznie na tej energickej úrovni a v tej realite, kde sa práve nachádzajú. A častokrát aj to, že ste si prešli tým odchodom možno aj z toho systému, alebo môže to byť napríklad aj práca alebo vzťah, ktorý vám nefungoval, alebo ste v procese odchodu z toho vzťahu, ktorý vám už nefunguje a neprináša v tej hre zvanej život to naplnenie a to potešenie. Inými slovami, len prežívate zo dňa na deň, z víkendu do ďalšieho víkendu, len aby ste to nejako zvládli a medzi tým len pospávate, odpočívate a čerpáte energiu, kde vy by ste si mohli vytvoriť tú realitu, kde tá energia sa k vám vracia a prúdi, aby ste odpočinutá a vždy plná energie tvorí niečo nové z toho nadšenia, tak asi nastáva čas pre vás opustiť to staré a vstúpiť do toho niečoho nového. Vytvoriť si tú vlastnú novú realitu. A tú realitu si potrebujete vysniť.
Pretože vlastne vy ste tá tvorkyňa toho svojho života. To, že vás ten starý život nejakým spôsobom nenaplňuje, nebaví, alebo starý život, ktorý žijete tu a teraz, znamená, že ste si ho vytvorili spôsobom, ktorý proste nie je v tej skutočnej pravde a láske toho, čo vy chcete žiť. Že ste si ho vytvorila podľa toho, čo očakáva to vaše okolie a že ste si ho vytvorila na základe predstav a ľudí, ktorých máte okolo seba tu a teraz. A že my, keď začneme žiť z tej autenticity a z toho srdca, tak priťahujeme do života úplne iných ľudí, ktorí už ten život žijú s tou väčšou ľahkosťou a naplnením. Takže vlastne vy si chcete, alebo tá cesta častokrát vedie, aby sme to poňali takto neutrálne, do vysnívania si tej novej reality. Kde vy ste si sama partnerom pre seba. Takže sama tvoríte so sebou to niečo, čo skutočne chcete mať v tom živote. A až potom vám do života vstupuje ten partner skutočný vo fyzickej podobe, v tom ľudskom živote, ktorý do toho vášho sveta vstúpi ako ten váš odraz, to vaše zrkadlo tej spokojnosti v živote a naplnení, ktorú žijete tu a teraz. A pretože je to vaše zrkadlo, ktoré je len zhmotnením tej vašej reality, tej vašej vízie, ktorú žijete tu a teraz, tak častokrát má podobné záujmy. Alebo záujmy také, ktoré vám do toho vášho sveta tak zapadnú, že zapadnú vo všetkých rovinách. Tej fyzickej, emočnej, mentálnej a fyzickej. Pretože sa to celé v tom autentičnom, ako to žijete vy, si pritiahnete to druhé autentično, ktoré žije ten druhý človek, ale sa tam nájde tá prepojka, ten most cez to srdce, kde medzi týmito dvomi kompletnými ľuďmi, tvorcami svojej reality, ktorí sú si navzájom odrazom, vzniká spojenie a ten most cez to srdce, v tom srdci, medzi tými dvoma tvorcami sa otvára tá nová realita. Tá nová realita, ktorá vzniká spojením všetkých energií toho niečoho, čo ste si každý odžil. Kde si celý ten balíček toho niečoho, čo ste si odžili a vytvorili v tej autentickosti berete sebou. Ten druhý človek si to niečo, čo si vytvoril, tiež bere sebou. A spoločne to niečo pozdvihnete do tej novej energie, do tej novej vibrácie, kde už sa otvorí ten priestor, tá brána toho spoločného tvorenia tej novej reality, toho nového daru, ktorý chcete ľuďom priniesť, tej novej vízie, ktorú ste možno každý tvoril a snil samostatne a teraz vám vlastne ten vesmír otvára tú cestu, kde môžete každý vo svojej autentickosti tvoriť spoločne. Ako ten most vzniká. Pretože my sa pohybujeme v určitom kvantovom poli, v určitej energii toho tvorenia, kde je možné všetko. Najbližšie k tejto predstave má kvantová fyzika, pokiaľ to chcete ukotviť aspoň do nejakého vedeckého konceptu. Tak vlastne všetky tie elektróny, atómy a ešte aj tie menšie častice neutrína, ktoré sú len energiou, sa zoskupujú cez tú vašu myšlienku do tej fyzickej reality. Takže vlastne tá myšlienka vytvorí tú víziu, ten obraz. Alebo niekedy sa to prepája aj cez ten obraz, ktorý k vám prichádza.
a ten obraz sa zhmotní do tej fyzickej reality. A do tej fyzickej reality sa zhmotní v podobe nápadu a v podobe konkrétnych krokov, ktoré vám vedú ten nápad, ako ho realizovať. Medzi srdcom dvoch tvorcov alebo vás ako ženského princípu a vašeho partnera ako mužského princípu, kde v ľudskom tele je to žena a muž, ale môže to byť tvorenie, dajme tomu, keď nie partnerského vzťahu, aj medzi dvoma ľuďmi v kamarátstve, ale samozrejme na tom partnerskom vzťahu je postavená tá cesta tej autenticity a toho zrkadlenia v tej najhlbšej možnej úrovni tejto životnej hry, ktorú môžeme žiť. Tak sa to tvorí cez slova. Tvorí sa to cez spoločný rozhovor s tým druhým tvorcom, kde vy hovoríte svoju víziu a nápady, obrazy, ktoré vám prichádzajú z toho vysokého vedomia, a ten druhý človek vás vypočuje a vkladá do tohoto svoju víziu. Ale svojou intuíciou, nie tým, čo mu hovorí hlava. Inými slovami, väčšinou to funguje tak, že keď už ste pripravení obaja na túto spoločnú cestu, privítať toho partnera vašej duše, ten váš verný obraz, to vaše verné zrkadlo, ten plameň vašej duše, to nadšenie v tej fyzickej realite v podobe toho človeka, tak ten človek natoľko stojí v tej autenticite, že dokáže vám povedať čokoľvek k nemu prichádza. Nech je to akokoľvek absurdné. A ono to môže byť absurdné rôznym spôsobom pre túto spoločnosť. Môže to byť napríklad, že vám povie, že no, ako dobre, že mi hovoríš tu na tieto vízie a zdieľaš so mnou, ale mne proste teraz prichádza to, že k tomu viem pridať informáciu pre teba, že skús to skonzultovať možno s novou technológiou, ktorá sa teraz objavuje vo svete, chatom GPT. A keď to skonzultuješ, tak príď znovu za mnou a uvidíme, kam nás to ďalej posunie, pretože zatiaľ tá realita, ktorú ti viem otvoriť, je len táto cez ChatGPT. Takto sa vytvoril prvý most, kde vlastne tá artificiálna inteligencia ChatGPT, tá nová technológia, vytvorila spojenie medzi tými dvomi tvorcami, vytvorila sa tam platforma, taký, povedzme, základ pre ten domček. Domček je ten váš projekt. A na tejto platforme sa teraz stretávate ako dvaja tvorcovia, dve srdcia tých tvorcov, ktoré teraz tvoria. A znovu, každý ide stále tú svoju cestu autenticity, v ktorej sa vzájomne zrkadlíte ako dve zrkadlá, ale prepájate sa teraz cez ten spoločný rozhovor, cez tú spoločnú diskusiu, kde tie slová tvoria tú novú realitu medzi srdcom tých dvoch tvorcov. Takže niekto si prejde teraz ten chat GPT, pretože vás to vaše verné zrkadlo, ktoré vám ukázalo to, čo vlastne tá vaša duša chce tvoriť, poviedlo do toho chatu GPT. A jemu sa medzi tým otvorila tá nová realita, ktorou podporuje to vaše tvorenie, ten zámer, ktorým je tá pôvodná platforma, ktorú ste si vytvorili a na ktorej vás to spojilo do toho spoločného projektu. Takže aj keď každý z vás na prvý pohľad tvorí niečo iné, na prvý pohľad spoločne budujete ten domček od toho základu a prikládate tam každý svoju tehličku, až máte, dajme tomu prvý tú stenu, ktorá môže byť v podobe spoločného workshopu, ktorý vytvoríte spoločne.
alebo nejakého retreatu, ktorý vytvoríte spoločne. Alebo to môže byť nová realita, ktorá sa otvorila, kde sa už stretnete v ďalšom tvorení, buď to v spoločnom rozhovore, alebo v podobe nejakého ďalšieho stretnutia, ktoré je čokoľvek. Môže to byť napríklad nejaká prednáška, môže to byť nejaký workshop nejakého iného tvorcu, kde znovu tento váš zámer, ktorý máte v tom základe toho domčeku a v tej stene, sa podporí ešte viac. Každý tam spracuje tie energie, ktoré potrebuje spracovať a tak sa vybuduje ďalšia stena toho domčeka. A znovu to ďalšie tvorenie s tým partnerom vašej duše, kde obaja ste plní ľudia, dospelí, emočne, fyzicky, intelektuálne, aj v tom energickom svete, spirituálne, diskutujete si ďalej, až sa otvorí nejaká ďalšia realita, ktorá vás prepojí do toho ďalšieho spoločného, buď to workshopu, ktorý vytvoríte, alebo medzi tým sa môže otvoriť nejaký retreat, alebo nejaké stretnutie kamarátov, nejaká nová realita, kde znovu dostanete tie ďalšie tehličky na ten ďalší toho domčeka. A takto to pokračuje ďalej. A to tvorenie je v princípe nekonečný tanec tých dvoch duší, kde jedna si je zrkadlom tej druhej, v tom spoločnom tvorení tej novej reality. A ešte k tomu cítim, že je dôležité povedať jednu vec. A to je, že ko spoločne tvoríte, tak sa približujete ešte viac k sebe v tej fyzickej realite. Až sa môže stať, že ako dvaja tvorcovia sa vám otvorí taká realita, že začnete prepájať ten vzťah aj na úrovni partnerstva. Či už cítite volanie spojiť ho cez nejaký spoločný výlet, alebo možno aj stretávať sa častejšie, ako tá nová realita vzniká medzi srdcom tých dvoch tvorcov, ktorú si tvoria, ktorá ich naplňuje, tak tá realita tu nebola. Keby sa tí dvaja tvorcovia nestretli cez ten most, cez to srdce, cez tie slova, alebo cez to budovanie tých stien a prinášanie tých tehličiek do toho nového domčeka, tak ona by nevznikla. Každý by šiel tú svojou cestou. A tvoril by si to niečo svoje. Čo ho síce naplňuje to aj toho druhého, ale keď sa tie dve reality prepoja, tak vzniká to niečo nové. To, čo tu nebolo. Takže vlastne sa môže stať, že tí tvorcovia okolo vás tvoria rôzne workshopy, tvoria rôzne prednášky, rôzne eventy, zájazdy, čokoľvek. A teraz ten zájazd, alebo akákoľvek príležitosť to je, vzbudí to nadšenie vo vašom srdci, alebo vo srdci toho vašeho verného zrkadla na tom podujatí a chce tam ísť. A vy cítite obrovské vnútorné magnetické volanie ísť na to podujatie tiež, pretože vám dáva zmysel, pretože vám zapadá do tej vašej reality, ktorú si tvoríte. Takže je to také volanie tej duše, že áno, toto chcem. Napríklad môžeme to popísať na evente masáže. Viete, že milujete dotyk a masáže. A samozrejme, pretože vy to milujete a je to vo vašom srdci, tak tá vaša verná kopia, ten odraz toho vašeho srdca to miluje tiež. Ale táto príležitosť prichádza, dajme tomu, k nemu. A
teraz príde to nadšenie v tom jeho srdci. Napríklad nájde to podujatie alebo nájde toho človeka, ktorý organizuje toho tvorcu ten workshop. A môže to prejaviť to ďalšie spojenie toho ďalšieho mostu v tom spolutvorení tým, že dá na tú danú aktivitu svoj zámer, svoje vedomie, že tam chce ísť. Na Facebooku napríklad sa to môže prejaviť tým, že dá na tú akciu to, že tam ide, alebo to, že sa o ňu zaujíma. A v tom momente, keď vy ste na tej rovnakej energickej vlne toho tvorenia a to vaše srdce vás tam nejakým spôsobom tiež volá, vy si uvedomíte, že však to je presne to, čo ja som chcela. Je to ten môj splnený sen. Hľadám ho okolo seba, ale okolo mňa nie je. A ten človek, ten môj spolutvorca na tej mojej ceste poznania, to moje verné zrkadlo tej duše, ten event, ten workshop pre mňa má. A dáte napríklad tiež z toho dôvodu, nie preto, že nasledujete toho človeka, ten zámer je, že vy nasledujete tú vašu cestu. To, že idete na ten workshop, event, prednášku, čokoľvek to je. A takto vzniká nový most. Nové energické prepojenie, ktoré tam predtým nebolo, ale už začalo tou myšlienkou, tou víziou, že vy ste si vnútorne v srdci prijala zažiť si workshop dotyku, spoločného zdieľania masáže a teraz toho človeka môžete, toho spolutvorcu, ten váš verný obraz toho vašeho vnútorného sveta stretnúť na tom fyzickom podujatí. Samozrejme, obaja znovu idete ďalej tú cestu tej autenticity. Spracovávate tie energie, prinášate tie ďalšie tehličky do toho domčeka, toho tvorenia, až vzniká ďalšia nejaká stena v tom domčeku, ktorá sa prejaví v tej fyzickej realite tým spôsobom, že sa spoločne na tom workshope stretnete. Že aj jednému to ladí do jeho reality, aj druhému to ladí do tej jeho reality a absolútne sa to stretne v tom bode tej novej platformy, toho nového základu pre tú ďalšiu stenu, alebo môžete to nazvať ten ako ďalší domček, záleží, čo staviate, alebo ďalšiu miestnosť v tom vašom domčeku, kde sa vytvorí to niečo nové. Cesta k tomu spoločnému stretnutiu a tomu privítaniu toho partnera duše v tej fyzickej realite niekedy ide po častiach. Takže vy už máte tú víziu toho, že sa na nejakom workshope stretnete. Popíšeme tam na tom Facebooku toto tvorenie. Vy ste dala, že chcete navštíviť tú aktivitu. On dal, že chcete navštíviť tú aktivitu. Most sa tam buduje, energický most sa tvorí. Ale povedzme, že tá energia je už spracovaná natoľko na jednej strane, že ten človek tam stíha ísť a môže to už fyzicky začať ukotvovať na tom mieste, tú novú realitu, v ktorej sa stretnete. A vy ešte spracovávate tie energie, aby ste do tej novej energie a novej reality, toho nového domčeka mohla vstúpiť. Až sa vytvorí, dajme tomu, nejaká nová príležitosť, ktorú vy napríklad prinesiete ako niečo, čo teší vaše srdce, nejaká, povedzme, nová technika masáže, ktorá nadchne to vaše verné zrkadlo, pretože znovu je odrazom toho vášho srdca, takže keď vy milujete masáže, tak
tvorenie a ten človek, ktorého vám posiela vesmír na základe vašej vibrácie je odrazom vás, takže miluje tiež tie masáže. A príde napríklad, vidí, že vy ste dala like na ten daný event a na ten workshop, natkne ho, dá like tiež, ako to, že sa mu to páči. A znovu sa tam môže vytvoriť priestor pre to spoločné stretnutie, až je tá energia natoľko spracovaná, že sa na tom stretnutí proste stretnete obaja. Na tom podujatí stretnete obaja a ste natoľko pripravení, že môžete v tom projekte, v tom workshope spracovávať ďalšie podnety, ďalšie energie, aby ste boli ešte bližšie k sebe. Ešte viac v tej intimite tých dvoch tvorcov, tých dvoch srdcí, ktoré tvoria z tej čistej lásky a naplnenia ten spoločný projekt, to spoločné dielo. A tu, čo chcem ešte povedať, a ešte cítim, že ten prúd vedomia prúdi, tá správa pre vás, je, že to tvorenie medzi dvoma ľuďmi nemusí byť len dieťa, len tehotenstvo alebo len rodina. Toto je niečo, čo tá spoločnosť nepochopila správne v tom učení, ktoré prinášali tí učitelia bezpodmienečnej lásky, akým bol aj, môžeme povedať, Buddha, Ježiš a všetky tieto spirituálne silné osobnosti, kde vlastne to tvorenie je tvorenie akéhokoľvek projektu, splneného priania, ktoré vás skutočne naplňuje a prináša vám radosť do života. A preto, aj keby ste sa napríklad rozhodli, že to splnené prianie je pre vás to, že si splníte ten dar tej rodiny alebo toho dieťaťa, tak znovu to vzniká postupne. Vzniká to postupne v tom približovaní sa tých dvoch energií, tých dvoch tvorcov, v tej intimite, tvorení si tej vízie toho človečika alebo toho projektu, to je úplne jedno, čo to je, ktorý chcete vytvoriť. A keď vám ten projekt príde do fyzického života, tak je tam obrovská vďačnosť tomu vesmíru, že niečo také vám prišlo do života a že tú skúsenosť si v sebe môžete zažiť aj v tej fyzickej podobe. Či už je to dar toho partnera, ktorý vám vstupuje do toho života, alebo je to potom to spoločné tvorenie už s tým partnerom, tým vašim verným zrkadlom duše v čomkoľvek, čo vás oboch naplňuje. A môže to byť aj tvorenie tej novej reality v podobe rodiny a dieťaťa, ale tiež nemusí. Tá energia len voľne plynie tej kreativity. Našim darom, ktorý naša duša dostala v tomto živote, je dar plniť si sny. A plniť si sny znamená robiť to, čo nás naplňuje, teší a baví tu a teraz. To je to, čo dáva tomu životu zmysel a naplnenie. Nie je tam žiadna manipulácia seba alebo toho, čo očakáva naše okolie do toho, že máme vytvoriť pre nich, aby sme plnili ich sny. Je to v prvom rade ten začiatok od nás. Z toho nášho srdca, takže začíname od seba samého, tak ako to učili mnohí učitelia bezpodmienečnej lásky, ktorých učenia neboli pochopené na tejto zemi, ale začneme od seba.
robením toho, čo nás naplňuje tu a teraz. A z toho vzniká tá celá nová realita, včetne toho naplneného partnerského vzťahu, ktorý sa postupne cez ten zámer, ktorý sme na začiatku mali, že chceme niečo viac a napríklad prajeme si aj manželstvo, nejakým spôsobom aj zotrvanie a približenie v tej intimite cez previazanie sa v nejakom dotyku. Ja to ani nechcem nazývať úplne svadba, pretože ani to nie je úplne tá energia, ktorú by to malo mať. Ale previazanie a spojenie tých našich životov zväzovaním rúk s tužkou, ktorá ešte viac prepojí tie dve duše, tie dve formy vedomia do spoločného tvorenia. A potom možno časom aj tie veci v tej hmotnej fyzickej realite, typu svadobný obrad, ktorý my chceme a niečo, ktorý očakáva to naše okolie. Alebo možno časom rodina a spôsob života a rodiny, ktorý my chceme, niektorý očakáva naše okolie a spoločnosť. Inými slovami, my si tvoríme život a realitu pre samú seba a potom aj s tým partnerom, ktorý je našim verným zrkadlom našej duše, ktorá tvorí tým spôsobom, že nespĺňuje očakávania tejto spoločnosti, ale spĺňuje to, čo nám naplňuje dušu a srdce. A tiež neakceptuje určité zastaralé morálne predstavy a pravidlá, ktoré znovu očakáva tá spoločnosť, že máme žiť. Napríklad to, že musíme mať dieťa, inak tá žena nemá svoju hodnotu. Čo sú všetko zastaralé predsudky, ktoré vlastne vznikli na tejto zemi a v tejto realite pretože to učenie tej bezpodmienečnej lásky a toho tvorenia nebolo správne pochopené. Aj keď sa to snažil predať Buddha, aj keď sa to snažil predať Ježíš, aj keď sa to snažil predať ďalšie spirituálne osobnosti, ktoré vás napadnú, došlo k tomu nepochopeniu toho učenia a tým pádom poklesu vedomia tejto spoločnosti, kde žena sa postavila len do role toho, že má len prinášať život, len byť portálom pre tú dušu, ktorá vstupuje do fyzickej reality v podobe dieťaťa a len vydržať v rodine, nejakým spôsobom ju udržať, aj keď je nešťastná a takto s tým partnerom zostarnúť, či ju nejakým spôsobom obchádza, má svoje záujmy, nechce s ňou tvoriť, chce tvoriť možno s inou ženou. Nejakým spôsobom, nechcem použiť slovo podvádza, pretože to je veľmi silná energia, ale nejakým spôsobom si nepraje s ňou tvoriť a zväzuje ich len tá rodina a to dieťa, pretože to očakávala spoločnosť, alebo to očakávala staršia generácia. Takže, milé ženy, to tvorenie je z tej autentickosti, ktorú máte v srdci. Vychádza z vás. Vychádza z toho, že vy si vysnívate ten vlastný svet. Tak ako si zdieľame v našom ženskom kruhu tie rôzne nápady, ktoré vám prinášajú tú inšpiráciu do tej inovácie, ktorú si prinášate tiež aj do svojho života, tak si dielik po dieliku skladáte tú novú skladačku alebo to puzzle svojho nového života, kde máte aj tie nástroje toho tvorenia
Či už je to manifestačný denník, alebo je to manifestačná nástenka, alebo čokoľvek, čo s vami rezonuje a čo vám pomáha ukotviť tie nápady do tej hmotnej fyzickej reality, tak tento proces tvorenia vám vlastne umožňuje žiť tú novú realitu, tú novú dobu, tú vašu víziu a pozvať toho partnera duše do tejto reality, do tohto sveta, ktorý ste si vytvorili a ktorý je na rovnakej energii, akú si tvorí aj ten váš partner, tiež vo svojom srdci. A tak môžete ten raj na zemi a to nebo na zemi žiť spoločne tu a teraz. A z toho poklesu vedomia, ktoré tam kedysi bolo, tak sa môžete vrátiť do toho raja. Do toho prapôvodného počiatku. Do toho momentu stretnutia Adama a Evy. Do toho momentu, kde vlastne ten druhý človek v tom páre vznikal na obraz toho prvého. Pretože si ho ten prvý človek vysnil. A tým si vysnil ten celý nový svet a tú novú zem. A týmto cítim, že by som končila toto zdieľanie, ktoré ku mne prichádza z vyššieho vedomia, túto správu pre vás, milé ženy, do našeho ženského kruhu. Je možné, že ju budem zdieľať na YouTube, aby sa dostala k čo najviac ženám a otvorila im cestu do tej novej reality a umožnila už pozvať toho partnera duše do toho sveta, ktorý ste si vytvorili a vysnili a kde už spoločne môžete žiť a tvoriť a prinášať tú autenticitu a inováciu celej spoločnosti a svetu. A teraz by som vás chcela pozvať, milé ženy, pitiu ceremoniálneho kaká alebo kaká, ktoré ste si pripravili. Nejakým spôsobom sa to v tomto zdieľaní usporiadalo tak, že to ceremoniálne kakao si máme dať až takto na koniec. Samozrejme bude priestor pre to zdieľanie každej z vás, čo prežívate, ako sa cítite. Ešte aj k tomu, aby ste si potom preniesli ten zámer, ktorý chcete priniesť do tohto kruhu, do tohto tvorenia, do toho kaká. Kľudne si ho predneste v tichosti, v svojom srdci, alebo keď niekto cíti, môže sa prihlásiť na tomto Zoom kole a nazdieľať to do celej skupiny žien. Samozrejme, cítime aj zámery žien, ktoré tu s nami fyzicky nie sú, ale dali si zámer spojiť sa s našim energickým kruhom, ktorý tu vzniká. A možno do budúcna sa im aj otvorí cesta, aby tu s nami boli fyzicky v tomto spolutvorení vízie a tej novej cesty a privítania toho partnera do toho nášho života. A keď niektorá z vás cíti, že chce niečo napísať, môžete použiť chat. Keď cítite, že chcete niečo povedať, ako hovorím, kľudne sa prihlásiť. Keď cítite, že chcete niečo nazdieľať do našej skupiny ženského kruhu, tak tam kľudne čokoľvek napíšte. Ostatné ženy vám radi na to zareagujú, pokiaľ ten prúd toho tvorenia, myšlienok, vízií pôjde cez tú nejakú inú žienku,
takto si budeme vytvárať život snov. Tú realitu, ako hovorí Buddha, tú realitu tej utopie, že raz sa vráti v podobe znovu toho vtelenia tej duše a vytvorí svet tej utopie, toho naplnenia, toho skutočného potenciálu, ktoré ľudská duša si môže tu na Zemi zažiť. Recept na kakao ste mali pridaný v skupine, v našom ženskom kruhu. A som za ňu vďačná. K tej majskej tradícii chcem povedať len jednu vec. A to je, že ja som vám tam dala konkrétne gramaže. Koľko to kakao má vážiť alebo nemá vážiť. Ale je to spirit kaká, ktorý vás vedie, ten duch tej posvetnej medicíny. Či už z amazonského pralesa, alebo z Ázie, to, ktoré si vás zavolalo. A cez tú intuíciu vás aj ten duch kaká vedie v tej príprave, čo do neho vložiť. Taký zámer, čo ďalšie pridať z ingrediencií, kde každá ingrediencia má svoju vibráciu toho tvorenia tej vašej novej reality a ten zámer podporíte momentom, keď sa prepojíte s tým spiritom toho posvetného kaká, tej posvetnej medicíny. K tej majskej tradícii ešte, aby som sa vrátila, nie je presne daná gramáž. Ja som si prešla týmto vnútorným zasvetením v kruhu energie majskej civilizácie priamo s napojením na komunitu Májov žijúcu v Latinskej Amerike a som za to veľmi vďačná. Ale aj keď sme si tie recepty zdieľali a pripravovali po dobu 20 dní každý deň to kakao a postupne si otvárali tie vízie ďalej, tak v návode bolo len toľko, že pridáte si kaká toľko, koľko cítite a zalejete to nevriacou vodou v množstve trošku, tak ako to cítite, aby malo konzistenciu, ktorá cítite, že je správna pre vás. Pretože pre to svetelné telo, ktoré funguje na iných princípoch než to klasické fyzické hmotné telo, pretože keď sme na tej našej vnútornej ceste rastu duše, tak postupne z toho hmotného fyzického tela sa stáva kryštalické svetelné telo. Ono funguje na iných princípoch. Chutí vám iné jedlo, niektoré jedlo vám robí obtiaže, nemôžete napríklad lepok, alebo nejaká potravina vám nesedí, napríklad niekto nemôže varené, niekto práve musí varené, niekto skôr inklinuje k tej surovej strave, niekto skôr inklinuje k frutariánstvu, je to veľmi individuálne. A tak vlastne sa odvíja aj tá konzistencia toho kaká. Niekto ho rád pripravuje hustejšie, pretože tomu jeho svetelnejšiemu telu robí lepšie, keď je hustejšie. To je ten môj prípad. A niekto práve rečie. A do toho vlastne si pridávate ten svoj zámer, s ktorým to kakao pijete. Ten svoj zámer, s ktorým ste prišli do tohto ženského kruhu tvorenia. Tento deň a v túto hodinu tu a teraz. A ja som cítila, že to vedenie tohto ženského kruhu mňa ako tvorkyne z toho vyššieho vedomia bola ingrediencia lupienky bielej ruže, z
tým, že dosladiť ste si ho mohli akokoľvek, mohli ste si tam pridať aj kokosové mlieko, všetko tak, ako cítite, alebo iné vegánske mlieko, alebo klasické. Samozrejme, každá ingrediencia má svoju vibráciu. A ja by som teraz predniesla takú modlitbu alebo takéto privolanie toho ducha tej posvetnej medicíny, ktoré som kedysi dostala darom od môjho verného zrkadla, od môjho spolutvorcu a partnera duše. A modifikovala som si to podľa seba, tak ako to rezonuje so mnou, a viac sa prepojila s tým spiritom tejto medicíny. A predniesieme si to spoločne. Každý v tom svojom duchu. Nemusíte hovoriť nič nahlas. Tí, čo sú znovu s nami spojení v tomto ženskom kruhu, energicky, vibračne, a tvoria si ešte len tú realitu, aby do ňoho mohli vstúpiť aj cez ten Zoom, možno do budúcna aj fyzicky vo fyzickej realite, tak ich tiež spojujem s touto energiou kruhu, aj s touto modlitbou alebo s touto prosbou tomu vesmíru. Nech tie naše zámery a dary vyšle do toho éteru, do toho kvantového priestoru toho tvorenia, a nech sa nám vrátia v podobe nápadov, myšlienok, jasnosti, vedenia a videnia tých krokov, ktoré máme vo fyzickej realite urobiť, aby sa ten náš sen, projekt, vzťah stali skutočnosťou. Tak začneme. Duchu posvetnej medicíny Kakan, privolávam ťa. Duch amazonského pralesa, lesa, vstup do môjho tela a otvor mi ďalej tú cestu. Vstup do mojej mysle a rozjasni. Vstup do môjho srdca a otvor ho. A vstup do mojich koreňov a uzemni ich. Aby som mohla naplňovať moje poslanie a na ceste môjho srdca a mala vždy k dispozícii všetky zdroje na tvorenie finančné, energické, emočné, priestorové, časové, a mohla zmotniť moju víziu pre túto zem a pre ľudí okolo mňa do fyzickej reality a žiť ten život na novej zemi, ktorý si prajem žiť. Každá tá prosba je vedená veľmi intuitívne a individuálne. Aj teraz som cítila prúd vedomia, ako ma to celé viedlo predniesť túto prosbu. A teraz vlastne si vezmite kakao s tým vašim zámerom a prepojujem aj tie zámery z toho chatu, aj zo všetkých sfér do toho zámeru celej skupiny, ale vy máte okrem toho zámeru skupine každý ten vlastný zámer. A dajte si to kakao.
A ja vám to podporím krásnou hudbou. Ešte zotrváme v tej spoločnej meditácii. A urobíme to tak, že to zdieľanie už potom nebudeme nahrávať. Každý si zazdieľa to, čo potrebuje. Ten priestor pre ten intuitívny mentoring sa tu otvára. Povediem každého podľa tých slov a správ pre vás z toho srdca, tak ako mi prichádzajú, a aby sa vám otvorila ďalej tá cesta. Príspevok je v dobrovoľnej finančnej hodnote, tak ako to cítite a ako chcete ten váš zámer aj v tej fyzickej, energickej realite a financií podporiť, a koľko si z tohto kruhu chcete zobrať, je to na každého úplne rozhodnutia individuálne. Financie sú vlastne tiež len energia, ale v tej fyzickej forme. Najviac fyzickej forme, ktorú zatiaľ na Zemi máme. Časom je možné, že to bude fungovať všetko ešte úplne inak v novom finančnom systéme, ktorý sa otvára, kde to bude skutočne na báze nejakej vibrácie, energickej výmeny, ale zatiaľ ten fyzický a hmotný život vedieme aj cez tie financie. Takže tak, ako si to môžete dovoliť, podporiť finančne tento váš zámer, to spolutvorenie, tak potom sa dohodneme, môžete prispieť aj na základe toho, koľko vám ten môj intuitívny mentoring dal. Samozrejme, vždy je aj priestor prispieť na to dané číslo účtu aj pozdejšie, keď to budete cítiť, že si chcete tieto dary z tohto ženského kruhu zobrať do hmotnej fyzickej reality vo väčšej miere, než len tej energickej forme. Alebo cítite, že to tak potrebujete a vás takto čarová. A ja už len prechádzam na tú hudbu a dáme si to kakao a postupne uvidím, ako sa ten priestor tohto večera, toho transformačného splnu a zatmenia mesiaca otvorí ďalej.
vyplavujú na povrch. Vaša intuícia sa stáva silnejšou.
začiatok aj s vstupom